To dáme páčilo z údera, tedy Mafia 2, či Minecraft, Mafia, TNTčka, opäť som tu so sestrou. A dneska si ideme spustiť Lavu TNT. Pripravená, Lili, na to? Hej. OK. Poď sa pozrieť na to. Bude ďalšia lavová tsunami, čum. A toto TNTčko, oh my god. Oh my god. To mi vybuchne celý tablet. Ja idem troška ďalej. Oh shit. To vybuchlo. Jojo. Ja skúšam to trošku vyprovať. Ukáž, čo to robí to. Ozaj, pozrite si to videjko s obsom, čo som dával na YouTube. Jojo. Ukáž. Au. Počkaj, ja ti ukážem moje, hej? Čum, čum, čum. Kamo, ono mi to seklo. Oh my god. Oh my god. Kámo. Čum ťa tu všetko vybuchuje, ten Pedro. Napíšte do komentárov, či je Pedro silný alebo hlina. Kto je noob, nech napíše hlina, a kto je hacker, nech napíše Pedro. Želili. Už 2 minúty, natáčam ďalšie tajnička sú tu. Oh my god. Nebuchlo to. Oh shit, oh shit. Joj, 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 joj. Nedávaj to už, preboha. Kde si? Kde si? Mne to nechce. Au. A ty si tu? Mňa to odpalilo. Nejdete vždy koulu? No, troška reklamy, alebo to tam nahodili reklamy a aby mali za to peniaze, takže je to biznis. Minecraftový. Oh my... Je to buchnúť. Au. To kde až odpadilo. Mňa to dvakrát Počkaj, niečo ti ukážem, hej? Bazri. To bude veľký výbuch, že? Oh my god. To mi vybuchne celý server, to neuťahne tablet. Či? To mi vybuchlo. Ešte nemalo. Ešte jedno zostalo. Kde? Nedoseká. To vybuchlo. A ešte sú tu TNTčka. Nie. Au. Au. Takže dáme si posledné TNTčko a to je schod k Vave TNT. Tak ideme na to. A čumte. Tak a to bolo všetko, ak sa vám toto líbilo, nechajte like, odber so zvoničkom a ahoj.